Ak je nejaký trend, ktorý ovládol rok 2018, sú to určite výrezy v displejoch a zvyšovanie počtu fotoaparátov. Samsung sa tomu prvému úspešne vyhýba, avšak ten druhý posúva stále na ďalší úroveň. Samsung Galaxy A9 má preto fotoaparáty hneď 4. A okrem toho, je to aj celkom dobrý telefón. Rad Galaxy A kedysi patril smartfónom s okresanými špecifikáciami a nižšou cenovkou. Ani jedno z týchto tvrdení dnes už nie je pravda. Samsung Galaxy A9 2018 ponúka hardware, za aký by sa nemusela hanbiť ani jedna vlajková loď. Natiahnutý displej bez výrezu, krásne gradientné prevedenie a skutočne kvalitná konštrukcia sú hlavnými devízami tohto smartfónu. Aj napriek viacerým dizajnovým novinkám je jasné, že toto je Samsung. Odporcov zahnutých displejov určite poteší, že Samsung Galaxy A9 2018 má displej klasický rovný a dokonca bez výrezu. Okrem toho ide o veľmi pekný veľký panel, ktorý vás poteší svojimi farbami a jasom. Čítačka otlačkov prstov musela byť tak aj v tomto prípade prenesená na zadnú stranu. Hoci jej umiestnenie je rozumné, rozmer mi zaostáva. Chvíľku si tak budete musieť zvykať, kým ju dokážete pohodlne nahmatať. Samsung Galaxy A9 síce nie je vlajkovou loďou, no výkonu má na rozdávanie. Snapdragon 660 je výkonný a úsporný čip a sekunduje mu až 6 GB RAM a 128 GB vnútornej pamäte. To sú špecifikácie hodné akéhokoľvek špičkového smartfónu. Aj vďaka nim A9 funguje rýchlo, plynulo a poradí si aj s tými najnáročnejšími úlohami. A9 si z vlajkových lodí požičala aj systém. Nájdete tu prakticky všetky funkcie, ktoré nájdete aj v špičkových modeloch radu Samsung Galaxy S a Note. Nadstavba Experience UX tak aj v tomto prípade znamená, že ak ju máte radi, prídete si tu na svoje. V opačnom prípade tu však veľké zmeny nečakajte. Vďaka veľkému displeju a dostatku výkonu je Samsung Galaxy A9 hodný aj na prácu s multimédiami. Horšie je to už s reproduktorom, ktorý je veľmi maličký a veľmi ľahko ho zakryjete. Navyše, zvuk, ktorý z neho vychádza, nie je zrovna najlepší a aj pri nižších hlasitostiach skreslený. Našťastie rieši to 3,5 mm jack pre slúchadlá, ktorý Samsung nezabudol zakomponovať ani do tohto modelu. A čo tie spomínané fotoaparáty? Tie sú skutočne 4. Hlavný 24-megapixelový, 10-megapixelový telefotoobjektív, 8-megapixelový širokouhlý snímač a 5-megapixelový fotoaparát za účelom zachytenia hĺbky ostrosti. Fotoaparáty spolupracujú veľmi dobre a telefón je tak schopný robiť naozaj veľmi pekné snímky. Platí to aj o fotografiách v horších svetelných podmienkach, ktoré nie sú vôbec zlé napriek chýbajúcej optickej stabilizácii. Špeciálne fotoaparáty však plnia špeciálne účely. Telefotoobjektív robí bezstratové dvojnásobné priblížené fotografie tak, ako sme už dobre zvyknutí. Najzaujímavejší je však širokouhlý snímač, ktorý dovoluje zachytiť na fotografiu oveľa viac. Na širokouhlých fotografiách je však vidieť značný pokles kvality, čo je veľká škoda. No a samostatný snímač na zachytenie hĺbky ostrosti je síce fajn, ale niečo podobné dokážu ostatné telefóny softvérovo. A zvládne to aj A9. Rozmazanie pozadia je prítomné aj v selfie režime, takže použitiu tejto štvrtej kamery veľmi nerozumieme. Celkovo sú fotoaparáty na Samsung Galaxy A9 veľmi dobré, akurát nás trošku mrzí neefektívne využitie štyroch snímačov. Veľmi pozitívnym prekvapením je však vynikajúca výdrž batérie. S tou si bez problémov poradíte aj počas náročnejšieho dňa, no často sa vám bude stávať, že telefón nebude potrebné nabíjať každý deň. A to nemôžeme povedať o každom smartfóne. Batéria sa pritom z 0% na 100% nabije za presne 100 minút, čo je skvelý čas. Samsung Galaxy A9 je tak veľmi zaujímavé zariadenie, ktoré si určite zaslúži vašu pozornosť. Má krásny displej, skvelý dizajn, množstvo výkonu a skvelú výdrž batérie. Fotoaparáty sú tiež veľmi kvalitné a Samsung tu ukazuje, že budúcnosť je skutočne vo viacerých snímačoch. Na druhej strane máme pocit, že tieto 4 snímače mohli byť využité trošku praktickejšie a mohli byť aj trošku kvalitnejšie. Celkovo však ide o výborné zariadenie, za ktoré si Samsung pýta skutočne prémiovú cenu. Za 579 eur totiž nájdete na trhu naozaj veľa výborných telefónov a takto A9 určite nebude mať ľahké. A to je už z našej recenzie všetko. Ak sa vám páčila, nezabudnite nám dať like a odber na náš YouTube kanál a my sa na vás tešíme pri ďalšom videu. Čaute!